Raste, blahopřeju k vytrtivému vítězství 9-3 nad Chomutovem v tomhle důležitým zápase. Co jste si řekli před zápasem? Jak do toho nastoupíte, do toho utkání? Tak díky. Hovorili sme si, že príde ťažký super dneska. V podstate skoro každý super je ťažký, ale oni boli obod za nami v tabulke a posledné zápasy mali veľmi dobre. Vyhrali 4-krát za sebou, takže sme očakávali dneska veľmi silného supera. Oni u nás vždy hrali do tela dobre, veľa súbojov sa hralo v tých zápasoch. Samozrejme sme očakávali aj to, že majú dobré presilovky, vedia to dobre hrať, majú tam produktívnych hráčov, prvú lineu a chceli sme sa vyvárať z začiatku nejakých aj faulov a hrať aktívne a čo sa nám, myslím, zo začiatku darilo veľmi dobre. Vy jste nasázeli v první třetině soupeři 5 gólů. Nechci říct, že jste už tou třetinou rozhodli zápas, ale de facto to tak bylo, pokud byste úplně neskolabovali další 2 třetiny. Ale asi i na tohleto téma přišla nějaká řeč po první části. Uvědomit si to a hrát dál. Tak samozrejme my musíme byť radi, že zo začiatku nám tam napadali nejaké góly, skoro z každej šance tam padol gól, takže bolo to super, ten začiatok, tá prvá tretina. Myslím si, že aj rozhodla o zápase, len samozrejme, že sme si ďalej hovorili potom, že nesmieme polaviť moc, pretože sa nám to posledne vo Vítkoviciach neoplatilo a potom sme sa preniesli do ďalšieho zápasu, takú tú neaktivitu a dneska si myslím, že až na malé troška výkyvy sme to zvládli až do konca udržať nejaký ten štandard, ako sme nastolili a myslím, že dneska si to užili aj diváci s nami a že sme podali dobrý výkon. Co říkáš na tu skutečnost, že vlastně každá řada dokáže být produktivní? Teď máte ten poskládaný tým tak, že vlastně v dnešním zápase jenom 5 hráčů z celé sestavy nebodovalo. Tak áno, je to nabité, tá zostava, teraz sa uzdravili hráči, počas sezóny bolo nejaké zranenia a proste nemôžeme sa teraz dívať, že hrá jeden viac, druhý menej. Prichádza najdôležitejšia časť sezóny, teraz do tej pauzy potrebujeme uhrať čo najviac bodov, aby sme nemuseli potom sa moc strachovať a niečo doháňať až potom poslednými tými, neviem koľko tam je, 5-6 zápasov po pauze, neviem presne. Takže nesmie sa nikto urážať proste a musíme takto šlapať ako tým. A dneska to vyšlo všetkým, ono to vždycky to tak nepôjde samozrejme, ale dneska to vyšlo skoro všetkým lineám, v podstate každá linea sa presadila a je to len dobré pre psychiku každého hráča proste a ja dúfam, že to pôjde aj naďalej takto. Ty si tak říkám, proč oba dva neděláme rozhovor v češtině, když už si odehrál nejvyšší český soutěži 500 zápasů? Tak ja som Slovák a myslím, že všetci mi rozumejú, takže s tým by nemal byť problém. Jasně, dělám si srandu, ale 500 zápasů odehrát, stále seš jako v mladým věku, stále seš vlastně v tom nejlepším produktivním věku a už máš 500. V této sezóně se ti přece jenom trošku nevyhnulo zranění, ale seš zpátky, určitě se těšil, až ta 500 přijde. Samozrejme som veľmi rád, že sa mi to podarilo, ako je to pekné, tých 500 zápasov, vážim si toho, ale ideme ďalej. Tento rok prišli nejaké zranenia, ono sa to stáva v hokeji, to patrí k tomu. Predtým to nebolo, teraz to prišlo a som strašne rád, že je to už, dúfam, všetko za mnou a teraz sa sústredím na to, aby som bol hlavne zdravý a bol čo najviac pomocný tomu týmu. Od prosince se rozběhla charitativní akce Skóruj Pro, která bude vlastně trvat až do konce sezóny. Za každý gól, nebo každým svým gólem pomáháte některému z handicapovaných dětí. Už i to je důležité v tom smyslu, že ty góly dáváte, což je super. Navíc vy jako tým jste se domluvili, že každý měsíc každému dítěti přispějete výraznou částkou, i vy sami jako hráči. Co na tu akci říkáš? Tak samozrejme, ono je to vždycky super, keď môžeme pomôcť niekomu. Samozrejme, tá charita má do seba veľa vecí a sme radi, že tie góly teraz dávame a že to pomáha určitému človeku a ide to na priamu vec. Vieme, kam to ide, tie peniaze a sme samozrejme za to radi, že môžeme aj my v kabíne prispieť. Sami sme sa o tom bavili a je to len dobré, že vždy sa takto niekto vybere a vieme, na čo tie peniaze proste idú a samozrejme ja dúfam, že tých golov bude padať teda čo najviac a že budeme môcť pomáhať aj naďalej a že to padne na úrodnú pôdu, tie peniaze. Raste, díky a tešíme sa na další gólový hody. Ďakujem aj ja.